Ešte skorej. Chcem zamontuť 50 FPS. To není úplne good. Dobre, ja poviem v 8 teda, dobre. No tak poviem na to. Veľká cena vonaka. Ja tu na budem ju prosiť iba čakať na nič, čo urobia. Grožan má hardy. On bude strašne pomalý. Oh, dobre, stihol som sa tam dopchať. Toto neznášam takto, keď idú vedľa seba v formule tu na... No tu nás sa neobchám, tu idú dva vedľa seba. Tu musím počkať proste. Tu máme. Tu na proste čakáme. Založil to krídlo, že to je fajn, že som iba trošku za ním čukal. Oh, chytil som zadné koleso. Stojím, stojím. Dobre. Aha, iba 3 sekundy. Safety car deployed. Safety car. Náš? Safety car. Jak zadarmo. Čo je? Ja som si katol trať. Úplne. Obehol som asi 5 oných aut. A dalo mi iba 3 sekundy. Finalizácie. Dobre. Na Monáku je to celkom fajn. Bullshit. No, ja som išiel tam, ja som tam otočil na Raslan, on mi nedal moc veľa miesta. Obehol som, teda dostal som sa cez neho len zadným kolesom, som sa ešte prichytil. No, 17. Čo sa tu deje? Dobre, ja dám bota. Počkaj, kde je ona? A dám bota. A kde bol pit stop? Ja som si vôbec nevšimol pit stop. Pit stop je pred poslednou zákrutou sa ešte A ide to vyľprava. stíham? Asi ešte stíham. Hello, hello. Ja som dal bota. Teraz bot jazdí za mňa. Bot, bot, bot. Monako, ty kokos. Dúfam, že pôjde do pitu ten bot. Počkaj, to radšej prenastavím. Ja som dal na Monáku vtedy u 8. alebo 7. miesto sa mi dá, nie som si istý. Hej, mám zničené krídlo. Máš? Mám. No aj. Len to odpovedám, chápeš? Ja aj, dobre. Ešte poje jedno kolo a sa poje pod safety carom. Pozri, Filipe. Červené jak Ferrari. Červené jak Ferrari. Ty v podstate toto ani... No tak ty... No tak ty vlastne nemusíš do pitstopu potom. Že daj si najtvrdšiu smes. Nie, To mi nedávaj povedal si. že je oný. Že je sebevražda na Monaku. Nedávaj si hardy na 100%, nedávaj to. To je strašne si pomalý na hardoch. To sú strašne prudké zákruty. Takže pôjdeš pomaly cez ne. To teoreticky by ti to vedelo vydržať ináč do konca. Ja keď ja som mohol ísť v 5. kole, alebo tak, ešte na medium. A ty ešte pošetriš trochu pneumatiky. Ja si môžem, ja teoreticky môžem ísť skorej. Teraz do pitstopu na medium, aby som robil aj ich undercut. Aby som mal potom čistý vzduch. To by mohlo byť celkom fajn. A čo je B? Tu je toto. To by mohlo byť fajn. A je škoda, že tam ty vole som narastal. Ale vytvoril som safety car. A som mohol, že vytvoril dobrú šancu pre nás. Keď si išiel do pitstopu. A v tomto kole by mali ísť asi preč. Asi by tu mali ísť.
Tu aj nie sú žiadne tieto displeje, tu na normálne vlajky tu nabejú. To je nejaký vláčik. Dobre, už odchádza safety car. Ne? No a ja budem akurát v tom najhoršom. No už sa jazdí. Mám mediumka. O, donúčil som na tých pýho trošku neskôršie zabrzdiť. Dostal som sa cez neho. Dobre, ja som zase zarastl, jak som vtedy bol. V 9. kole, ty vole, môžem ísť, ale poviem asi v 8. Aj tak. Idem na istotu, aby som nikam nebúral. Proste snažím sa vôbec nebúrať, to je základ. Dotiahol som sa, narastla. Viem o jednom mieste, kde viem obehnúť formulu, inak sa netrúfam asi moc ísť na overtake. Môžem sa držať za rasom čo najbližšie, potom ho obehnúť. Dobre. Mne to teoreticky vychádza, že na jedno kolo môžem jedného obehnúť, keď ich samozrejme dobehnem. A ešte cez pitstop by sa možno že dali. Koľko bolo percent na to, že sa vytrpel? Neviem, koľko bolo percent na to, že sa vytrpeš. Ale určite to bolo veľmi vysoké číslo. ...24% na to, že sa vytrepeš, vol. Tak sa nebolo vysoké číslo. Čo klamáš? Tak ja som čakal, že na Monaku to bude práve že najvyššie zatiaľ. Skoro som narazil, ty vole. Prvé pitstopy. Dobre. Prvýkrát DRS-ko. No ja sa aj sa neobejnem, lebo sa dostal cez mňa. Moc ďaleko sa. Aha, voľmi. Ja radšej jazdím na istotu ako rýt. Nechcem búrať, vážne. Nic nechcem búrať. A to príde samé, chápeš? Je korona. To samé búra. Tak
Preto nie sú ešte tie snímáci. Kde ty ich obiehaš? Ja vôbec neviem, kde ich mám obiehať. Tak ak sa ide dole mierne. V druhom sektore, tak sa ide mierne dole a potom doprava sa ide. Potom sa zatáča tá najpomalšia zatáčka. Tam sa mi to ešte dá pustiť. Dobre, oni išli do pitstopu, super. Teraz musím dať čo najrýchlejšie kolo, ako v živote dokážem dať. Skôr sme šmichlo. Uni! Mám poškodenie? Nemám. Prepil som Grožana. Let's do this. Ja, pochom. Is 5.1 seconds. Ale vlastne asi nemusím ísť do pitstopu, čiže vlastne... No nemusíš ísť vôbec. To by si mal vydržať. Dobre, ak sa mi track limit, nevadí. Netrapí ma to. Je určite ten chat. To nabral do steny. Fajne si sykol, tak trošku. Podľa mňa sa to celkom zvládol, to kolo možno. Dobre, poďme. Rýchly pit stop. 2,8, pane bože. Rýchlo. Podľa mňa som možno, že ten undercut dobre spravil. Musím sa dostať cez Sainza. Dobre, som pred Sainzom. Gasly je na mne nalepený. Koľko ty si? 12. Ja som pred sebou. Oh. Tu na niekto blokuje extrémne. To mi už je groža nejaký. Ty vole, ja som skoro do ňa narazil. Nie, tu na nemôže byť staknutý. To je prvýkrát v živote, inak to som dal, že závod do pitstopu bez toho, aby som si poškodil krídlo. Musím si zatleskať. Dobre. Oranžový krydielko mám. Čo mi to čo zakrúto. Dobre, nedostal som horník. Kviata som objel na prvej zákrute. Ty vole, extrémne tesne. Nemám poškodenie. Teraz som mal... Ešte nie, Grošan, to je debil. Že to je vlaky, to kvôli tebe? Nie. Ja som... No teda dúfam, že nie. Á, tam je niekto seknutý, to môže byť aj safety car. Alfa Tauri je seknuté tam. Á, si virtuálny. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Drop your speed or delta is dobre. Too high. Dobre. No, virtuálne oplatí už na dopyto. Nie. Akože môžeš, nabereš nejaký čas. Oh, krydlo do tela. Moje. Ja si budem musieť ísť. No tak choď radšej teraz, už keď máš ísť. Oh. VSC ending, wait for green. Yeah, neviem vytačať. Tak ma pustí, počkaj. Dobre, díky.
Počkaj, ja som premeškal pity. Áno, áno. Oh shit. A ja sa čudoval. Si mal kričať. No už si to akorát prešiel, no. Toto je vlajky? My sme tu seknutí? Haló? Počkaj, Halo? Počkaj! Ono? Sú tu žlté vlajky? My sme tu... Čo sa to deje? Ja som štvrtý! Ja som piatý. Ja som štvrtý! To čo bolo? Ja som červené krydlo, ale... Zadarmo pozície. To. To na nejako to blokuje no. Ten Perez. Ježiš, keby som nemal teraz pešpevné krydlo, tak som úplne frajer. A ja sa čudujem, že sme nedostali na penalizáciu, lebo to boli žlté vlajky. Nie no. Ten Perez sa tam staršie blokuje, on nás ide do pitstopu. Áno, dobre. Alebo nás som odbehol na to. Ty vole. On si softy už. Som druhý. Z posledného miesta na druhé zatiaľ, no. To je sranda, len teraz nenabúrať. Hamilton je 9 sekúnd predo mnou. My to tam už dávajú failfish v čete. Či notla ich dis. Už tu nie je tá. Ja som vyšiel z pitu 10. To je dobré. Ale mám 3 sekundovú penalizáciu. Že by mu Monaco dal svoje najlepšie výsledok kariéry. Či sezóny. No to by bolo paradox. Ale čo sa tam stalo, ja nechápem. Ani ja? Vôbec. V pitoch, páne. Objam okolo. Bottas je posledný. Skoro. Tak jemu sa možno niečo stalo. Teraz boli modré vlajky. A nemôže byť predo mnou. WTF? Teraz sú modré vlajky. A ja som videl pre sebou dva Mercedesy a predo mnou iba Hamilton. Kokoso, to je strašne intens. No, sa už 13 kol a ja žijem. To je dosť dobré. Keep managing your tires. Manage your tires. Trošku kat, nevadí. Čo, som najrychlejší kolo moje. Ty čo? Som najrychlejší kolo moje. Tak nech takých je všetky, ešte viac. Všetky sektory zelené. Mi sa strašne trase palec na joysticku. A to na Monaku nie je vôbec dobré.
Tu je jediná chybička a som v bariére, proste. Je to tak. Ja neskončím asi 10, lebo síce som 10, ale mám presne takú penalizáciu a za mňa sú tam prvý drží. Ups. Shit. Cut. Dobre, mám cut ja. Som troška buchol do semi. Žijem. Čo ma predbieha? Debil. Tak to za mňa bude. Dobre, áno, bo no to si urobil na adskok. Is all that separates you and the car ahead. Náskok na Monarku a mňa to nauč. Potreboval by som robiť 3 sekundový. Ja tu hitujem váže, to je toto. Tie obrubníky a nenabúravam toto do bariéry, nechápem ako sa mi to darí. Ja som mal rýchlejšie kolo ešte k tomu. O 200 som si iba čas zlepšil. To stačilo. Mohol by tam Hamiltona spomalovať. No, tam je Williams pred ním. Strom mal 5 sekundovú penalizáciu, ale ho asi nedotiahnem. No. Ja som musel skoro 5 sekund stiahnuť od Strola. Ty kokos, akože... Není mi nič všetko jedno. Najazdiť. Nechom zapadol. Mám 6 sekundy predo mnou. Neviem, to som ho stiahol o 3 sekundy zatiaľ. Čiže som vrlo do stien. Nie, čo robím. Toto je krydlo mám zas. Boa, obi dve sú to. Tak som pekne išiel do teraz a zase som buchol. Mám mierne poškodenie mám. Shit, som vyšiel až moc. Moc som si myslel, že to vyjde úplne na pohodu. 3 sekundová penalizácia. Tak toto bolo najhoršie kolo, aké som dal. A pritom som stiahol... Hamiltona som stiahol o 2 sekundy toto kolo, lebo je staknutý za Latifim, alebo kto tam je. A teraz dostanem 3 sekundovú penalizáciu. Ja keď ho ešte obehnem, tak to vám bude extrémne mrzeť. Teraz sa chcel moc dostať predo mňa, ja ho blokujem už neviem koľko kol. Let's go, iba warning. Dobre, už sa dostali cez nich. 3 sekundy mám na neho. Čo robí? Perez sa mi to drbá. Perez sa mi to drbá hlavu. Ja nepustím proste, nepustím. Debila. Mexického. 2,6 mám na Hamiltona.
Robím chyby. Latifi ma chcel pustiť a on narazil do bariéry. Super. Má obidve krídla mierne také pozelenkasté. Ja mám také fajné žlté a je druhé také fajné oranžové skoro. Úplne dementne som proste vrazil. Úplne dementne proste. Som si myslel, že už to vytočím a ja som to nevytočil akorát do toho tunela, ak sa vstupuje. Tak som to dojazdil. Počkej, ty si dal DNF? Hej, čukol som do steny a mi odletelo koleso. Ty si dal DNF? Hej. Ty vole, skoro posledné kolo. Bolo, no. Víš, ak malo ti chnibalo? Už to tam bolo. A koľka ty si bol? Desiatý. Oh, wow, wow, wow! Aha, to čo som tu to, si ty? Čo som to, počkaj, ja to využijem! Ja ne, ja som prvý! Počkaj! Ja som to využil! Aha, ty si prvý. No, ja som to využil, ja som... Toto bolo normálne životné DNF-ko, toto. WTF! WTF, to čo sa stalo? 6 sekúnd, 7 sekúnd mám skoro na Hamiltona. Spolupráca extrémna. A ešte aj 3 sekúndová penalizácia mi nebude vádiť. 7 sekúnd je za mnou, Hamilton. Teraz už na to neosrať. To je všetko, to je práca. Ja zablokujem onu, celú dopravu a smahlo to víra. To je, ale jak sa ti tá parava podarila? Že si tam stal a že safety car nevyšiel a trval si safety car nevyšiel preto, lebo je posledné kolo skoro. Ja som tam šiel po takej zákruty, kde sedie to lava a tam je taký mantinel divný a tam som ona koleso otrhol. Nice. To niekde tam bolo. Či nie to bolo. Tu to bolo, tu som doľava točil a ohen ten oný špic som otrhol koleso. Aj. Špicom zakecil. Ale nevadí sa, ten môj rekord na Monaku. 18 kôl bez DNF-ka. To je dobré podľa mňa. A ja idem reálne. Ja som to reálne vyhral. Ja som to vyhral. Čo ti tam? Ja som vyhral z posledného miesta na prvé. Čakaj, čo sa tam stalo dvakrát? Prvýkrát tam tie žlté vlajky mi extrémne pomohli, že zostal na 4. miesto z nejakého 12. alebo z 10. A zrazu tuna si tam zablokovalo totálne dopravu a necháme prečo som nedostal penalizáciu za to, že som obiehal cez žlté vlajky. Neviem, nie. A ja ešte dobre, idem ďalej proste a zrazu to vyšlo. What the fuck? Toto je iná sranda. Race director. Incidents. Čipino. Ty vole. No, koľko incidentov. Čo ti dávam? Ja som to normálne vyhral. Monako z posledného miesta. Toľko incidentov. Pozri, koľko je tam incidentov. Tam je tak milión. Incidents? No, pozri. Milión ich tam. A ja mám jeden, ale nie incident. Exit track limits mám. A collision win od Ocon. Kokos tak, ale ty vole, tu ide jak veľa. V poslednom kole. To v 17. kole bolo najmä úplne brutálne zle. Tam som chytil aj kríd.